V dnešnej časti uvidíte. Niekto si myslí, že však ty máš tak veľmi jednoduchú robotu, však len fotíš. Však robíš len tak, ukážem to názorne, však robíš len... Medzi nami fotografmi sa povie, vieš čo, že fotoaparát, frajerka, manželka, auta sa nepožičiavajú. Ponuka tam bola, ale ona mi potom zabila, vieš, takú hlášku, že hovorím, že... A hovorím, že ale dobré, ale ja keď sa dávam fotiť na ovko, že či za to zaplatím. Kúkam, že ty si ma oslovila tým, že ty ma chceš, aby som ja teba fotil a ja ti mám ešte za to reálne platiť. Treba sa vykryštalizovať po nejakom čase, to vznikne, lebo ja som tiež proste chcem fotiť tamto, chcem fotiť prírodu, chcem fotiť toto. Proste foť, skúšaj si tie veci. Na to sa nedá naučiť proste, že takúto kompozíciu vieš spraviť, lebo každá je iná, každý fotograf to odfotíme inak. Umelci sú najzaujímavejší v tom, že oni sú v tej emócii práve, že len je veľmi ťažké nájsť toho speváka, aby aj dobre vyzeral, aby tú emóciu mal. Keby niekto chcel budem ju v septembri ešte predávať na mojej autorskej výstave, to som musel rozlučiť s môjim prvým foťákom. Keď sa zhasnú svetlá, zapnú kamery, začína večer z 5GB. Miesto, kde sa hudba stretáva s príbehom.